Mnohí fotografi sa z nejakého dôvodu proste obávajú používať blesk. Je to celkom jednoduché a dnes sa pozrieme na nejaké tie základy, že ako na to vlastne. Rád by som vysvetlil to najjednoduchšie a asi najviac intimidating pre začiatočníkov, a to je nastavenie. Máme na výber medzi dvomi základnými režimami, čo ponúka skoro každý blesk, čo je TTL alebo manuál. To najjednoduchšie je TTL-ko. Merá ti to podľa toho, aká je scéna, automaticky sa ti prispôsobuje. Môžeš samozrejme prinastaviť, či to chceš silnejšie, slabšie, tú intenzitu, podľa toho, ako to vyzerá. Ale či už teda používaš toto TTL-ko alebo manuál, tak vždy si to skontroluješ a nastavíš podľa toho, čiže pri manuáli máš dosť podobný postup, len si sám manuálne musíš nastaviť ten výkon podľa scény a je to o niečo zradnejšie a o čo viac sa s tým musíš pohrať. V základe spravíš to isté v jednom aj v druhom prípade. Vždy si proste spravíš nejakú tú skúšobnú snímku, kým to netrafíš. Ak sa ti to zdá prepálené, stiahneš intenzitu v oboch prípadoch. Ak sa ti to zdá, že je to moc podexponované, vytiahneš to. Nie je to žiadna raketová veda, hlavne keď dnes fungujeme na digitálnych foťákoch, kde v podstate nemáš obmedzený film ani nič a okamžite to vidíš pred sebou. Na eventy a podobné veci používaš prevažne TTL-ko, lebo nemáš čas to nejako moc riešiť, len to sem tam kontroluješ. No a čo sa týka nejakých kreatívnych projektov, portrétov a podobne, pravdepodobne tam budeš skôr využívať to manuálne nastavenie, tam presne trafíš tú expozíciu, ktorá sa tebe páči. Ďalší spôsob teda je skôr takéto využitie alebo smerovanie toho blesku. Tiež tu máš takých základných pár možností. Prvá, najjednoduchšia, proste vezmeš blesk, namieríš ho napravo a využiješ ho takto. Je to teraz celkom trend, ale dáva to dosť podľa mňa nepriaznivé ostré svetlo, ktoré by mi prišlo viacej amatérske. Veľa ľudí práve si žiada tieto fotky, je to najjednoduchšie, nemáš tam čo pokaziť v podstate, maximálne takto môžeš prepáliť. Druhý spôsob je to, že to proste namieríš do stropu. Ak tam je dostatočne nízky strop a vieš takto upresniť si, nejako nastaviť, je to ideál. Treba len, aby bol teda dostatočne nízky strop a hlavne, aby bol svetlý, lebo prispôsobuje sa to samozrejme ten odraz v farbe. Je to ideálny spôsob, ako dostať mäkké svetlo, prirodzené, z vrchu smerujúce. Nevyzerá to veľmi často ani tak, že je tam využitý blesk. A veľmi rád ešte, čo ja robím, tak je to, že proste vezmem blesk a je na to modifikátor. Čo to spraví je to, že to je o niečo jemnejšie, lepšie rozprestreté, lepšie sa s tým proste pracuje. Ten taký asi posledný spôsob, taký obšírnejší, je potom ho používať externe. Môžeš ho využívať na statíve s pomocou odpalováka a tam po väčšine nevyužívaš TTL-ko, ale nastavuješ si presnú intenzitu podľa toho, kde sa nachádzaš. Sú to scény, kde máš čas si to nastaviť, pracuješ s modelom, s modelkou a je to trošku iné využitie, keď niekto to používa aj na eventoch, napríklad na sálach, keď je prvý tanec a podobne, tak to zvyknú dnes používať. Ale prevaha tvojich situácií, kde to ty využiješ, sú pravdepodobne predom naaranžované fotenia, portrétov podobne. Tam je nesmierne veľa možností, ako to využiť. Ten najjednoduchší je asi trojbodové osvetlenie. V podstate tieto systémy, ako to osvetliť, ako využiť jeden blesk, dva blesky, ako to podrážať. Nájdeš to na internete, je nesmierne veľa spôsobov. Najjednoduchší, čo ja využívam v praxi, je to, že si berem len jeden blesk a využívam ho ako obrysový. Čiže len obrys postavy, tým, že ho niekde za seba dáš, namieríš napriamo, ideálne tvrdé svetlo, nemusíš tam toho moc riešiť. Malo by to byť silnejšie ako svetlo v okolí, aby to trošku prepálilo, trošku to odizoluje, dá definíciu. Taký najjednoduchší spôsob, ako využiť takýto blesk. Keď máš dobré svetlo kvázi, ale chceš tam niečo dodať, by to trošku vystúpilo. Toto sú také tie základy, ale samozrejme blesk má veľmi veľa možností. A jeden, ktorý vidím veľmi málo využívaný, je napríklad aj stroboskop na tom, čo ti umožňuje zachytiť viacero zamrznutí toho v rámci toho obrazu. Čiže keď fotíš, dajme tomu niekoho, kto prechádza naokolo na kolobežke, na skateboarde, na niečom, tak ho vieš viackrát cvaknúť, viackrát ho mať v tom istom obraze a zachytiť tam ten pohyb, ten proces toho. Tam treba myslieť na to, že ak to chceš naozaj zachytiť na viacero týchto fáz, musíš mať dostatočne dlho otvorenú uzavierku,
čiže sú to dlhšie časy, ktoré využívaš u tohto a väčšina týchto trikov s bleskom sa snaží využívať tieto dlhšie uzávierky teda. A to vlastne sa dá využiť aj v druhom takom triku, čo ja využívam veľmi často práve na akciách. To je to, že ti to zanecháva trails proste svetelné, čiže keď máš nejaké ďalšie svetelné zdroje v pozadí alebo tak na party, možno aj tak fotíš nejakých DJov alebo podobne, tak v ten okamih ako cvakneš fotku, zamrzne to, samozrejme hlavný objekt a tým ako pohneš foťakom ešte dodatočne, napríklad nejaké to otočenie alebo dopredu, dozadu, niekto využíva zoom, tak to vie dodať light streaks, ktoré vyzerajú veľmi pekne a v dnešnej dobe sú tiež veľmi žiadané a veľa ľudí, čo to využíva, tak si to nevie vynachváliť. Je to niečo unikátne, čo vieš tiež ponúknuť na týchto akciách a trošku diferencovať od ostatných. Má to kvázi nesmierne veľa využití toto všetko a je to na tebe, ako sa rozhodneš tento blesk využiť, ako to budeš formovať, ale keď sa staneš pánom svetla, čo je to najdôležitejšie vo fotke, tak samozrejme vieš najlepšie ovplyvniť výsledok. Vieš to dotvárať do svojho ideálneho obrazu bez toho, aby si to potom komplikoval v poste nejakým dotváraním, domalovávaním svetla alebo podobne. A takisto je to úžasný spôsob, ako sa dostať k takým trošku viacej profesionálnejším foteniam. Ďalšia vec, čo by som chcel ešte povedať, netreba len v podstate blesky využívať, ale aj rôzne odrazky a podobné modifikátory. Tí modifikátory tiež spravia veľa v základe obyčajná odrazka, keď si o sebou vezmeš. Máš niekoho, kto ti ju buď podrží, alebo máš proste na to držiak, vie spraviť obrovský rozdiel. Už len v strede dňa, keď je ostré svetlo, dajme tomu, tak to, že použiješ tú časť odrazky, ktorá zjemňuje to svetlo a dáš to tam, vie o dosť lepší výsledok ti dodať tým, že tam už nesvieti to ostré slnko z toho, dajme tomu, obedového slnka, ale je to trošku jemnejšie, vyzerá to trošku lepšie tiež. To sú asi také základy ohľadom tohto. Tu nie je moc čo riešiť, proste musíš začať používať. Tam nie je nič viac k tomu. Naučíš sa to nastavovať záchodu, odhadovať nejakým spôsobom, sám vidíš, keď to vyfotí ten výsledok, podľa toho si to nastavíš. Samozrejme na kinofilme je to trošku iné, kde sú trošku iné pravidlá. V podstate, keď fotíš na kinofilm, tak by bolo ideálne mať light meter na toto. Ale kto z nás má na to čas, alebo vôbec využíva light metre, že jo? Ktoré sú akože reálne dedikované na toto. Asi tak všetko, čo by som chcel povedať k tomu zatiaľ. Keď tak povedz, čo ťa zaujíma, čo som nepovedal, čo by si chcel dovysvetliť, kľudne do komentára. Ja sa ozvem, kľudne tam zareagujem na to, dám vedieť. Poprípade doplňujúce video môžem spraviť, kde to využijem v praxi, čo by som tiež veľmi rád, len dnes mi nevyšlo počasie. Proste vonku je zamračené už pár dní, takže sa mi to úplne podarilo tým spôsobom, ako by som chcel, ale stále som chcel dodržiavať každé 2 týždne jedno video, takže možno o tie 2 týždne by som vydal aj takéto niečo. Takisto chystám video, kde odprezentujem nejaké veci, čo som po dlhej dobe nafotil na kinofilm teraz, čiže hoď odber, nechaj si to tiež ujsť. Mám pripravené nejaké trošku iné projekty ako doteraz, ktoré by som chcel spraviť ako také doplňujúci content, nie len tieto moje 2 hlavné tipy. A tak, čiže hoď komentár, ohodnoť to, daj nejaký ten like. A vidíme sa teda neskôr.